Greta. Greta Thunbergová, bohužiaľ pre nás všetkých, je opäť virálna, keď sa snaží dokázať svetu, že migranti sú naozaj to najlepšie. A napriek tomu sme bohužiaľ objavili nejaké zábery, na ktorých vyzerá veľmi neisto v spoločnosti tých istých ľudí. Teda aké prekvapenie, malé biele dievča nie je práve v bezpečí v rukách ľudí, ktorých vraj tak veľmi miluje. Ale v skutočnosti nie je v bezpečí ani celé Švédsko. Tak sa poďme pozrieť, čo sa deje. Preboha. Dobre, takže toto sa stalo vo Švédsku. Minulý rok Vo Švédsku bola 16-ročná dievčina na ceste domov z práce, avšak páchateľ, uznaný utečenec, nebol vyhostený, pretože trestný čin nebol považovaný za dostatočne závažný na to, aby splnil vysoký prah stanovený utečeneckým dohovorom. Jej prípad sa mnohých hlboko dotkol. A skutočnosť, že zločinci nie sú vyhostení, je zradou všetkých obetí trestných činov. Ako švédsky minister pre migráciu, ako otec dvoch dcér, nemôžem obhajovať systémy, ktoré uprednostňujú práva zločincov pred právami obetí a migrantov, ktorí dodržiavajú zákony. Myslím, že to je celkom jasné. Nemyslíte? Naozaj ma za každým prekvapí, že toto nie je samozrejmé. takže nevyhostili doslova násilníka. A teda toto dievča? Nie znova. Obraz Švédska ako progresívnej krajiny, ktorá sa riadi solidaritou a humanitárnymi hodnotami, je už dávno zastaraný. Vďaka Bohu. A musíme naliehavo hovoriť o niektorých veciach, ktoré sa tu dejú a vyvinúť všetok možný tlak. Vo Švédsku sú ľudia, ktorí sem prišli ako deti, čoraz častejšie deportovaní bez svojich rodín do krajín, s ktorými nemajú žiadne spojenie a ktoré pre nich vôbec nie sú bezpečné. Myslím si, že riešením je, že by sme ich mali deportovať spolu s rodinou. Myslím, že to je dobrý postreh, ktorý spomenula. Logicky by bolo správne poslať rodinu s nimi. A títo mladí ľudia. Áno, je to tak. Prečo neposlať tých bláznivých ľudí spolu, ako skupinu? Dovidenia. Namiesto toho, aby sme posielali len náhodných jednotlivcov. Aj to by fungovalo. Ľudia neurobili nič zlé. Zaujímalo by ma, či tie dievčatá, ktoré boli znásilnené, urobili niečo zlé. To je tá otázka. A toto je v kontexte toho, že Švédsko sa stáva čoraz nepriateľskejším a rasistickejším, rovnako ako mnoho iných častí sveta. A švédska vláda teraz dokonca rokuje s Talibanom, aby uľahčila deportácie. Skvelé, takže ich príjmú. Úžasné, áno, dobre. A tieto. Teda, dobre, čo sa snažíš povedať? Je problém, že Švédsko rokuje s Talibanom. A čo tak, že je problém, že Švédsko privádza Taliban? Ak si myslíme, že Taliban je nebezpečný pre našu spoločnosť kvôli tomu, čo robí ľuďom, tak možno by ľudia, ktorí majú rovnaké presvedčenie ako Taliban, nemali prichádzať do tvojej spoločnosti, Greta. Teda, nazví ma génius. Viem, je to ohromujúce. Mimochodom, vítajte v relácii Pushback. Som Mejra K., vaša moderátorka. Nezabudnite kliknúť na odber. Neľudské deportácie tínedžerov vyvolali vo Švédsku veľa hnevu, na rozdiel od tých humánnych repov. Právo požiadať o azyl je základné ľudské právo a nemožno ho obmedzovať. Samozrejme, že môžeš. Jednoducho sa ho zbavíš. Ako to myslíš? Môžeš to jednoducho zrušiť. Kto rozhodol, že to nemožno obmedziť? Toto je priamy dôsledok prísnejších migračných politík a nepriateľského diskurzu. A migranti už dlho bojujú proti tomuto vývoju a varujú pred tým, že sme si znormalizovali čistú dehumanizáciu. Chcem povedať, opäť tu rozpráva úplne nezmysly o tom, ako dehumanizujeme. Veľmi jednoduchá matematika. Poľučťujte ľudí vo svojej spoločnosti viac ako ostatných, aby vaši ľudia mohli zostať v bezpečí. Keď sú vaše dievčatá znásilňované, je to väčší problém, než sa starať o mužov, ktorí prichádzajú páchať tieto činy. Veľmi jednoduché, veľmi jasné. Ale opäť pripomienka. O chvíľu si pozrieme video, na ktorom je Greta v spoločnosti tých istých mužov, ktorých tvrdí, že bráni. A uvidíte, ako zatiaľ, čo tu šíri tieto odporné nezmysly, ktoré ovplyvňujú a ubližujú ďalším dievčatám v jej veku, v jej komunitách a krajine, neuvedomuje si, že to môže ublížiť aj jej samotnej. Nemôžete si vyberať, ktoré ľudské práva budete rešpektovať a dodržiavať. Samozrejme, že môžete. Ako to myslíš? Prečo? Toto je ten problém. Títo ľudia majú všetky tieto vymyslené pravidlá. Neexistujú žiadne pravidlá, ktoré by hovorili, že musíte niečo robiť. Prečo sa jednoducho nemôžete rozhodnúť, že tento raz to neurobíme? Nemôžeme zostať ticho v časoch nespravodlivosti. A mimochodom, pamätám si, že som bol kritizovaný už len za to, že som si tento klip pozrel. Pozrite sa na toto. Polícia odchádza a keď sa pripravujeme na odchod, prichádzajú mladí muži so zahalenými tvárami a útočia. Natáčajú! Dojiti, zožerte ich, kámo! Chodte! Chod! Rob! Chod! Nedotýkaj sa.
Snažíme sa vám pomôcť. Chceme, aby ste vyzerali dobre. Nemusíte nám ubližovať. Nie je potrebné byť nezdvorilý. Nie je to potrebné. Nie je potrebné byť nezdvorilý. Aké úbohé, aké doslova úbohé. Máš tu týchto ľudí, ktorí na teba útočia, idú po tebe a ty povieš, nie je potrebné byť nezdvorilý. Prosím, nebuďte ku mne nezdvorilí. Ale práve toto je tá smiešná mentalita, ktorú títo ľudia majú a myslia si, že im to vždy prejde. A úprimne, ja osobne som z toho už trochu unavená a znudená. Ale ako som už povedala, budeme sa pozerať trochu na Gretu a na to, ako sa cíti medzi týmito skutočnými ľuďmi. Pozrite sa na jej tvár, dobre? Len sa pozrite na jej tvár v tomto videu. Neviem ako vy. Eba Bušová by sa mala hanbiť. Toto dievča, na ktoré sme hrdí. Toto je skutočná hrdinka. A premiérovi hovoríme, toto je švédska hrdinka, nie ty, Kristersson. To je niekto, kto podľa mňa vyzerá neuveriteľne nesvoja. A prekvapujete, že sa jej dotýka? Nie, samozrejme, že nie. Prečo by mal byť? Pozri, Na! jej tvár. Opäť, toto je tvár niekoho, kto tam vonku presadzuje tieto šialené propagandistické ideály. Dobre? Šialené. Vždy je ľahké si to zapamätať, keď tam vonku chcete urobiť niečo, čo vám prinesie veľa pozornosti. Vyzerá to trochu inak, keď s tým musíte skutočne žiť doma. Teraz, nemám žiadne sympatie pre Gretu. Myslím si, že je jednou z najnebezpečnejších a najodpornejších bytostí, ktoré kráčali po planéte Zem a spôsobila obrovské škody tým, že znormalizovala niečo, čo ubližuje mladým dievčatám všade vo svete v mene aktivizmu. Nemám žiadnu súcit. Nemám absolútne žiadnu potrebu, aby bola v bezpečí alebo chránená. Chcem, aby pochopila nebezpečenstvo toho, čo robí. Samozrejme, nechcem, aby jej bolo ublížené, ale chcem, aby pochopila, že toto nie je vtipné. A ak sa cítiš neisto vedľa mužov, ktorí sa ťa dotýkajú, väčších mužov z iných krajín, tak možno aj iné dievčatá, ktoré tvrdí, že brániš, sa tiež cítia neisto. A zdá sa, že z nejakého dôvodu to nedokáže pochopiť a stále tam vonku presadzuje tento druh ideológie. Ukáž mi, ako tí ľudia vyzerajú. Ukáž mi, ako vyzerá moc. Ukáž mi, ako vyzerá demokracia. Ukáž mi, ako vyzerá demokracia. Takto vyzerá demokracia. Možnosť kričať na ulici a robiť si, čo len chceš, aj keď presadzuješ nebezpečné ideológie. A opäť si pamätajte, toto sú ľudia, za ktorých sa ona zasadzuje. Dňa 30. apríla Najvyšší súd v Holandsku rozhodol, že holandský minister zahraničných vecí je povinný evakuovať 48 osôb uviaznutých v Gaze. Všetci z nich majú schválené povolenia na pobyt v Holandsku a väčšina sú študenti, ktorí boli prijatí na holandské univerzity. Napriek tomu, že tento rozsudok jasne stanovuje povinnosť ministra, holandská vláda neurobila žiadne významné kroky na pomoc týmto ľudesiat opustiť Gazu. To ich ponechalo v neistote už 6 mesiacov. Ministerstvo zahraničných vecí zneužíva zákon tým, že núti každého držiteľa víza do samostatného právneho konania. Napriek tomu, že Najvyšší súd v krajine už v identických prípadoch a opakovane rozhodol, že minister musí evakuovať. Dobre ľudia, poďme si to vypočuť. Takže ona chce, aby ľudia, ktorí boli zodpovední za masaker iných ľudí, boli násilne vpustení do jej krajiny, pretože tak rozhodol Najvyšší súd. Len pripomienka pre všetkých, ktorí vedia aspoň niečo o právnych záležitostiach. Takto to nefunguje. To, že súd rozhodne, neznamená, že sa hneď na druhý deň niečo uskutoční. Tých 48 jednotlivcov môže byť v skutočnosti mimoriadne nebezpečných pre krajinu. Ale opäť, Greta sa o to nestará. Nepamätá si, že keď stojí na pódiu s týmito ľuďmi, cíti sa nepríjemne. Nie. Len tam vonku presadzuje túto smiešnú ideológiu. Nezaujímajú, že mladšie dievčatá v jej komunite sú znásilňované, nezaujímajú, čo sa deje s jej spoločnosťou, len tam vonku kričí výhrozná vláda. Nemáte žiadnu ľudskosť. A poviem to jasne, poviem to zreteľne. Ak sa nedokážeš postarať o svoju vlastnú rodinu, o svojich vlastných ľudí, o svoje vlastné sestry, viac než o iných hrozných mužov, potom si to ty, kto postráda ľudskosť. Jednoduché, ľahké a nekomplikované. Ďakujem za vašu pozornosť tejto záležitosti.